Takže Volvo XC60, ročník 2018. Toto auto skvele šlape, pretože to je 187 kW. A teraz vlastne ide o to, že je to jedno z najbezpečnejších aut úplne, ktoré ja teda odporúčam všetkými 10. Takúto jazdenku viete mať za niečo cez 17 000 eur. Má to najazdených 250 000 km, ktoré vôbec necítite, pretože tieto auta sú stávané na úplne iné dojazdy. A jediná nevýhoda je potom tá, že ten servis je drahý. Prepínanie jazdných režimov v tomto aute je takisto niečo, čo kvitujem. Takže keď som na zasnežených horách a idem hore kopcom pomedzi stromy, tak toto auto naozaj výborne to vyťahne. Úložný priestor v tomto aute je takisto pre mňa super, perfektný, postačujúci. Milujem tieto autá a v mojom rebríčku je Volvo číslo 4. Vzadu Isofixový systém úplne perfektný, ľahko sa to tam všetko zasunie, v strede Isofixový systém není. Dáte len dve sedačky, tuto možno podsedák, ale skôr by som povedala, že to auto je stávané dozadu len pre dvoch ľudí, pretože moje deti si vždy strašne radi tieto priestory otvoria, vysunú, dajú si svoje veci, hračky, svoje nápoje. Najviac sa tomuto vždycky tešia. Úložný priestor vynikajúci a úplný highlight je tu šteker na klasický kábel elektrický, takže si tu môžete v pohode nabíjať aj počítač. Ak máte vpredu vajíčko, tak v tomto aute máte ten najľahší spôsob vypínania predného airbagu. Jednoduchým kolečkom nepotrebujete ani kľúč od auta.